Ahoj, pekný deň, prajem. Chcem povedať, prečo mám dobrú psychiku. Teraz znova robím, čo baví, plus teraz skúšam nové veci. Nevadí, nedarí alebo darí, nevadí. Aspoň vedieť, čo inak spraviť a plus ísť ďalej. Pozor, nie som negatívny človek, záleží hlavne a každý deň pozitívne myslím, chcem ísť dopredu, dávam ciele každý rok. Vždy. Príklad, dal cieľ budúci rok aspoň polovicu vyzerať pre tým hľadom tela. Čau, pekný deň a ty vládneš zmeniť život a zmeniť mysleť. Čau, pekný deň.